Ako pôjdeme do Čantickej, tak budeme rozhodnúť na vysvedovačka cestuje. Tuto je vlastne teraz rušeň, ktorý ho bude ťahať. Dopredu tuto my máme dopravný denník, tu mi príde zo susednej stanice predvídaný odstup, vlastne predpokladaný čas prechodu susednou stanicou. Pôjdeš tam vzadu? And connection between Slovakia and Austria, both railroads and highways. I think we can live with this exception. The connection between these roads between city line. Za to, že to je realita a že nebude skôr výnimočná, ale pravidelná. Ono sa to zdá ako, čože je 160, ale dosiahnuť to znamenalo veľké investície a ešte to bude znamenať ďalšie veľké, lebo on nejde len o úsečky, ale o celé Slovensko. Príjemný pekný deň všetkým cestujúcim v tomto rýchliku, ktorý prezentuje začiatok nového obdobia na železniciach Slovenskej republiky. Speed will not be like in French TGV system. A včera a dnes v tomto prezentačnom rýchliku a v nasledujúcich dňoch niektoré rýchliky budú dennodenne pravidelne jazdiť už rýchlosťou 160 km za hodinu. Dovolte mi, aby som aj ja vyjadril radosť nad tým, že železnice Slovenskej republiky nám poskytujú rýchlu a bezpečnú dopravnú cestu. Diesen Vertrag für diese Ausrüstung hier auf dieser Lokomotive unterschreiben durfte, habe ich von Anfang an bei meiner eigenen Mannschaft, aber auch mit unseren Projektpartnern ganz intensiv darauf bestanden, wie wichtig es ist, dieses Projekt in dem so kurzen Zeitrahmen umzusetzen. Die Eisenbahn hat einen wesentlichen Schritt nach vorne gemacht. Ako už pán minister povedal, železnica spravila veľký krok vpred